Tak čaute, idem prvýkrát natočiť Shake za Fidget S13.cz a toto je iba také skúšobné, takže držte mi palce. Takže tu máme cech. Ako vidíte, náš cech sa má úderníci a máme epické pozemko, ideme zdolať dneska o 19:31, takže dúfam, že to dáme. OK, dúfam, že vyhráme. Takže ideme na epické podzemko, no 14. poschodie, tak dúfam, že to dáme. No, takže ja mám ešte hodinu hliadku, čo je veľmi zle. Tak tú hodinu už musím počkať, tak zatiaľ dáme arenu. Lenže ešte nemám žiadny elik. Mi došiel elik na inteligenciu, takže asi ho nedám. Nevadí. Ale už je včera v obchode, takže keď skončí hľadka, tak si ho beriem. Takže budem zase bojovať. Čo si myslíš? Ja to dám. No, musím dať trošku zvuk. Vidíte ten domovníkov mokrý lop. Teraz kúkajte. Ale nemá som tu. Jo. Na to, že nemám elik, tak som hľadný čavo. No, takže podzemko ideme pozrieť. Budeme, nummer 3104, no dobre. Bez eliku som ho dal, domovníkov mokrý lop, na všetko to nevadí, ale chcel by som buď kyten alebo školačinu. A však ju raz určite budem mať, mohol by som dať podzemko, nie? Takže skúsime toto. No. Mohol by som začať prvý. Ach, nevadí. Trošku mi laguje internet, ale to nevadí, pretože na sieť. To by som mohol dať. Nevadí, preskočíme. No, keby mi dáme dva, tak by bolo po ňom. Nemám ani hubičky ešte, ako vidíte. Lebo som už minul všetky, čo som mal. Tak. Zatiaľ mám 5 epikov a z toho 3 na všetko, to je veľmi zlé. A 2 na 3 staty. Tuto by som si chcel kúpiť elik. Lenže nemám prachy, ale to nevadí, za chvíľku končí hliadka, takže pôjdem točiť znova. Takže sa zatiaľ majte.